Poďte si so mnou spraviť takúto ekologickú voňavú sviečku z medzistienok zo včelieho vosku od baranik.sk. Čo budeme potrebovať? V prvom rade medzistienky, knôt na sviečky, koliesko na rezanie medzistienok, nožnice, nejakú dekoráciu a určite aj fén. Medzistienky si môžete zakúpiť v rôznych rozmeroch podľa toho, či chcete vyššiu alebo nižšiu sviečku. Z tejto konkrétnej medzistienky si chceme spraviť 2 sviečky, takže si ju musíme narezať. Teraz si odstrihneme knôt podľa toho, akú vysokú medzistienku máme. Knôt by mal byť dostatočne dlhý na to, aby pretrčal aspoň tak 1 cm. V ďalšom kroku si musíme medzistienku nahriať, aby bola lepšie tvarovateľná, pretože keď je včelí vosk studený, tak je krehký. Medzistienku máme nahriatu, tak môžeme rolovať. Tak, sviečku máme hotovú, ešte si pridáme malú dekoráciu. Medzistienok zo včelárskeho obchodu baranik.sk máme ešte veľa, tak môžeme ísť rolovať ďalej.